Ste vás všetci ľudia dobrej vôle, vítam z Muffin a hráme opäť o Skyblock a som tu opäť s Gandalfom. To som ja, čo ste? A s Foxym. Vy retardi, horí na tú crafting table. Nepodarený začiatok, ale nevadí, to sa stáva. Niečo vám skážem, na lyžiach, a vy múdri. Veď to je tu len tak. A ako ste si mohli všimnúť, postavili sme si dvojitý kabel generátor. A povedz, že sme naťažiť shooter. No to je tiež. Pozrite sa, koľko máme. Hej, ty retard! Tak viete teraz... Skoky na lyžiach, Minecraft prevede. No, toľko toho máme. No okej, máme niekoľko stakov, sme stihli naťažiť a máme... Presne, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Počkaj, melóny si zoberiem. Ja som to na celé! Ježiš, ty retard. Ježiš, to chodí radšej... Dobre, takže nič, v pohode. Gandalf, chodí radšej ťažiť. No ty to nevieš dať celé, lama. Inak, my sme iní páni. Daj. My sme si zabudli zasadiť strom. No, to je tiež. Okej, niekde budeme musieť hodiť. Nie, synka si normálny nie je. Dáme ho... semka, nie. To je potom zle. Tak ho dáme tam, kde si ho dal. To je môj nápad. Geniálny. Alebo to predĺžime a dáme ho... Dal do prdele, hej. Ale, poď ťažiť. Máme 3 hliny, tak my môžeme racionálne využiť a posunúť ten strom ďalej. Nie, tú hlinu už nevyužívajte. Super, už nám to zhorelo. Kde ste dali všetko ten kobl? Ja teraz nemám na strom. Choďte do toho neobmedzeného zdroja vody, tam je jeden kobl. A nevykopávajte hlinu. Jos, mám ho. Chalaník, 2 kobl. Hoď ho do trúby. Potrebujem ešte jeden kobl. Čakaj, ja ti nedám, tu máš. Máte jeden, no. Tam ho máš. No, 3 krompače. Dajte mi jeden krompač. Čakajte, chalani, ja sa budem musieť nájsť. Máme nejaké... No tak ty si tam zobral celé melóny, pane Bože. No, Pane Bože! Tie melóny som zobral kvôli jednej veci. Aby sme sa mohli nájsť. To je logika. No veď. A kde sú vlastne? Aha, tu sú. Ty si zožral všetky melóny? Nie, že tam boli 3. Pozeral všetky melóny. Kto je Kevin? Kde to, že toto bude na videu? Bacha Gandalf. Mali by sme predstaviť Kevina? Nie. Ale... Aby bolo jasné, všetci Kevinovia, čo sa na vás dívajú, neurážame vás. No aspoň Gandalf vás neuráža, dúfajme. Pomyslí takého iného Kevina. Šifra. Melvin Guzman. Jero. Toto je na videu. To sa nenadá, to je čisto. Kevin je náš kamarát. Presne tak. Toto už bolo. Presne. OK, mám 10 koblu. Mimochodom, kto videl Pána prstenov? Ja. Ja nie. Ja. Ty si Gandalfa nevidel. Super. Tak aspoň vidíme, ako to máš. Ja to vždy v polke prstenov baví. Ja som to nekúkal celé, ja som videl jednotku, dvojku, trojku a neviem aký ďalší. Mňa tam bavia len tie boje v podstate. No asi tak. Tam bavia iba tie mená. V podstate... No okej, už ma to moc nebaví byť bugnutý v kobli, ale nie. Počkaj. Alebo ešte Gargamel je dobré meno. To čo je? Ja to je Moktrapka, okej. Áno, pak. Muffin. Počkaj, portne sa k vám. Počkaj. Nie, hej, portnite sa niekto ku mne. Ja sa ku tebe portnem, čakaj. Aby bolo jasno, my nečítujeme, iba sa... Hej, Alebo Gandalf sa iba portuje. Hej, stoj tu Gandalf, Gandalf. Ja by som chcel skočiť. Nie, hej, sa zabije. To by bolo také... To sú skoky na lyžiach, ale... Hej, Foxy. Jos, pikev. Dajte tam toho... OK, môžeš ísť dole. Stoj. Nie, stoj tu ešte, stoj tu. Bože. A on sa tu medzi nami portuje, tak ako by sa tu prechádzal. Že? Trošku využíva našej dôvery. OK, môžeš ísť. Si si istý, že tam je voda? Nie, počkaj, ešte nechoď. Ja mám pol života pomáhať. Hej, zamrzlo to tu, zamrzlo! Hej, počkaj, stoj. Pane Bože. Pane Bože. Pane Bože. Počkaj, stoj tu, hej. Divné, že ten sapling nerastie, ale nepoužijeme kosť.
Až keď... Hej, kto použil bone meal? Ja. Ježiš, Díky, Maria. Maťo. Maťo, díky. Vezme si. Rio. No dobre, už môžeš ísť. Boxy som chcel povedať. Ježiš, som navyknutý na Rio. Takže už môže. Retarda. No choď preč. A jako? Padaj, Ježiš, veď skoč dole. Chalani, budem musieť dávať Ok, pozor ja na sa tie crafting zabijem, table, lebo vy... Dík moc. Si čo čakal, že prežiješ, či čo? Hej, ja som... A veď to je nastavenie tak, aby to neprežilo. Pane Bože, Edo, ty si mozog. Ja aj počkaj, to je jedno. Ježiš Maria. Aby bolo jasné, nehovoria práve mená, toto sú naše prezývky na prezývky, je vám to jasné? Vieš o tom, že môj dedo sa volal Hovane? Si zabil, nevadí. Treba to A je to povedať. zaznamenané na videu, takže si osmiešnil svoj rod. Áne, môj dedo sa vážne volal Hovane. Dobre, nech sa volal. Hej, Mám ťažiť kobl? Hej. ale ja tomu Počkaj, nechápem. Idem čo si urobiť. Ja vôbec Portnem totálne nechápem. Počkaj, portnem sa na... Nechápem totálne vôbec, čo tu Foxy robí. To sú ťažké veci. Ja viem. Kamatika ťažká má. OK. Môžem použiť poslednú onu. Ty si- Počkaj, ja sa chcem kúknúť, ako to vyzerá. Zaujímavé. Už nebuďte stráči a skočte odtiaľ niekto. Som pán sveta. Bacha, bacha, toto... Trafím sa do Hej, tej toto sa lávy. používa ako ťa. Hej, toto sa používa Pán ako... sveta a ja som pán prst. Ja som sa o jedné trafil, toto je možné. Muffin sa rozplápol. O zem. Ticho, moje prvé umrtie po dlhej dobe. Hej, trošku ste to tu neporiešili, ako tá voda trošku vyčeká. Ja, No, veď to som dobre, veď vyťahnem. nič som nepovedal, nič som nepovedal. Ty si zapali. Hasto! Jako? Ježiš, ty retard, iba potom buchneš. Vidno, že ten Minecraft si nehráš. Ten Counter Strike, čo? Lolko a CSko zlákajú. To návykové. Vďanu, ale musíš byť retardovaný, vieš? A Paťo, teraz ti niečo... Ten čo tu robí? Mafii. Nechaj tak, to je mob trapka. Teraz ti tu niečo ukáž ma. Zoskoč to celé a parkour. Uhni. Ježiš, lamák. Ja som Ale to nie, celé... Išiel som bez rozbehu, okej. Išiel som bez rozbehu. A všetci, čo sa dívali na Emerald Puzzle Map, tak vedia, že ten parkour mi moc nejde. Vidíš, ja som to dal. Bohovský. Na ten Emerald Puzzle Map som sa dívala ja. Nevidno, prečo mi to nejde. Nikto ťa nepodceňuje. Bože, ten parkour mi ale nejde, no. Ja mám radšej takéto oddychovky, to je moje. Aby som si skôr zahral Emerald Puzzle. Veď áno, Emerald Puzzle Map je dobrý, ale ozaj za chvíľu bude, neviem, či trojka, alebo... Neviem, koľko hej, to teraz dám. Trojku by si mohol dať, čo? Do trojku už som sa zdá, že aj dal. Veď dvojku a hentku. Jednotku už máš, tak teraz by sa zišla trojka, ne? Podľa mňa. Ani ne. Tak to nejdeš nejako odzadu. Počkaj, tu nám budeme musieť Ale dať... môžete... Počkaj, tu nám budeme musieť dať vrch, aby sa tá voda nezamrzala. A veď to potom, veď to ešte nie je dokončený zďaleka. Nechápem, ako to trošku tomu nerozumiem, ale ja tomu porozumiem. Ja tomu nerozumiem. Roztiahaj, poď. A tu budú ešte také pár ja sa celé nedokážem pakety. dostať von. No zas. To čo je? To je nejaké bugle. No veď aby zombie si nemohli výjsť, mozog. On sa nemôže dostať von a hneď to je buklo. No to musí byť bugle, keď sa môže dostať. Hej, počkaj, tak ja postavím tú strechu. Nie, nestávaj to, ty to nevieš, nechaj to tak, Paťa. Muffin. Ježiš, tu nám budeme musieť postaviť inak obrovskú tú strechu, lebo tu na všetko je Ty si super. Obrovského Gandalfa. Hej, počkaj, tu na ti pohádžem kobu. A neviem, kde je, takže... Hej, vy Neviem, dva, kde je kde? pevnina. Kde ste vy dvaja? OK, tu je... Počkaj, padám. Pekne. Ja viem, to stalo zapad. Hej, portnite ma, oni. Počkaj, teraz nemôžeme s tebou. Do prdele. No, portni ma, Muffin. Čakaj. Ja musím vyletieť, ty retard. Paťa nenapadne na... Trošku. Vyletieť je novodobý názov na Villie.
Nie, všetci videli, že som použil Diamond mode, ale to nikto nie. Uši. Natáčajš. No okej, vrtni sa. Ja som za tebou. No, alebo tak sa to dá. Bolo dosť čudné, lebo Ale ak ty ten tam hore. A ten Počkaj, on Počkaj. ide stavať nejakú zaujímavú vec. A nebo stáva vrtulník, to je totálne jasné. Ty si ma goredo. Hej, za Gandalf. chvíľu končí táto mapa. Zaujímavá, táto- keď sme chceli postaviť vrtulník a 2 kobl generátory. No a ten už bol predstavaný, takže super. Hej, máme nejaký piesok? Takže sme tu zatiaľ stihli postaviť polovicu vrtulníku. Taký hrubý náčrt vrtuľníku. keď niekto nevie. Ktorý nám je skrátka na nič. To sa dá. Ale budeme To mať, bude sextu. budeme mať letecký výcvik na vrtulníku. Ty kráľ, počkaj, to sa chcem kúknúť. Veď z mobtrapky získaš aj jedlo, aj Je bolmy. tam aj mňa, však ja chcem odtiaľ skočiť. Aj vlnu na retardovaný, postu. ty sa nedokážeš portnúť? Áno, parkour mi už začína ísť. Preskakujem z jednej časti mobtrapky na druhú. Lebo to tu... Hej, to čo je tu? Ja to aby si vyliezol, že? Ja sa fakt neviem portnúť, čak to ani kalknúť. Ty si mozog. Ty si retardovaný, vážne. Ja ho portnem. Okay, tak. Jak sa voláš Gandalf? No ne, ja. Čo bolo? Kde je? Ja som ho videl, že prepadol cez spodu. Joj. Zasti tvoj pravý Minecraft. Hej. Ale aspoň, že je to tak. Hej, Ne, tento, môže by si ešte trošku naťažiť koblu, už mám len... ja mám 27. Nie, ešte mám 500 takov. Ani prečo je stred vrtulníku nevyplnený? Ježiš, To tam nechoď, nie tu nič, hej, proste. Ja ti chcem hodiť koble. Bé. Aj ja. Ja mám 26. Hej, pre istotu, Foxy, ja by tebo nepadám. Jak sa... Teraz, jak Bože. sa mám dostať hore, lebo Bože, však ahel tam. Majster Gandalf zničil... Si retardovaný? No bež. Tuto máte tie unikátne prístupy dole. Fú, ja to dám. A unikátny výstup hore. No, okej. A vy ste magori, nestavujte to tu. Ja jebnem. Hej, Maťo, Maťo. Vy ste retardovaní. Boxy. A tu to máš- teraz jedno. Tu máš kobl. Mi to začalo Hore máš 26 kobl. No dobre, tuto máte unikové cesty. A ideme znova. Parkour. Neskáčeš ešte zbytočne. Ale čo? Veď tu som ho postihol výťah. Okej, hej, kto má nejaký krompáč? Ja to musím otestovať. Kto má nejaký krompáč? To je moc pomalé. Ja tam môžem aj spadnúť. Čo Gandalf, máš nejaký krompáč? Jasne, mám všetko. Počkaj, iba si skočím raz na video. No, bosky. Hoď mi ho. To bol nádherný skok, nevidel si ten telemar. Počkaj, ja si teraz naťažím koblu a postavím hento. Horím. Ty si ťažký retard. Ty si šiel rovno a preto si... Znova! Ty si bol vo vode a že vraj horíš. No tak to už som dlho nevidel ako. Ale videl si? Pokúsil sa plávať v láve. Vy viete, má v inventári ešte nejaké shooter, tak mu netreba. Veď ja robím. Ja. Počkaj, ja idem urobiť ďalší krompáč, nech aj Gandalf môže robiť. Ja mám jeden šuter. No tak čakaj. Ježiš, ja idem do pece. Máme tu 2 crafting table a ja aj tak idem robiť v peci, chápete to? To je logicky, ale je to pravda. Mohli by sme si ešte jednu čestu. Aha, zatlačil som. No okej, no chytaj Gandalf. Ježiš, počkaj, jeho veci spadli všetky. Foxy, tvoje veci spadli všetky od toho. Jo, díky ty. Mozio. Ja. OK, tak pre dnešok sa s vami lúčime, takže čaute. Všetci ľudia, dobré. Ešte. Čaute. Ďakujem.